Abu Dhabi je jedna z najšpecifickejších veľkých cien sezóny, ide totiž o jediné preteky, ktoré sa konajú pri západe slnka. Znamená to, že v ich priebehu klesajú teploty vzduchu aj trate. Štartová procedúra sa odohráva neskoro po obede a šachovnicová vlajka odmáva preteky až večer. V priebehu 2 hodín sa asfalt stihne ochladiť o 15 stupňov, zo 45 na 30. Konečná teplota asfaltu sa tak rovná teplote vzduchu. Na väčšine veľkých cien, kde sa štartuje krátko po obede, je asfalt obvykle oveľa teplejší než vzduch. No a aký vplyv má vlastne teplota na správanie sa pneumatík? Aby zmesi dobre fungovali, potrebujú pracovať v optimálnom teplotnom rozpätí. Medzi faktory, ktoré ho ovplyvňujú, patria teploty vzduchu a asfaltu. Tie môžu behuň ohrievať, ale aj ochladzovať. Za chladného počasia je obťažnejšie uviesť pneumatiky do prevádzkovej teploty a tým pádom rastie aj vzdialenosť, ktorú je potrebné zajazdiť predtým, než začnú poskytovať ideálnu prilnavosť. Horúce počasie môže pneumatiky naopak prehrievať. Po dosiahnutí určitej teploty už obutie nedokáže správne plniť svoju funkciu. Premenlivosť vonkajších teplôt pôsobí aj na termálnu degradáciu pneumatík, ktorá je za teplého počasia vyššia. Všetci inžinieri jednotlivých tímov berú tieto zmeny do úvahy pri vymýšľaní stratégií poradia, v akom budú zmesi v pretekoch nasadené. Na obmedzenie takejto degradácie zvolilo Pirelli pre Abu Dhabi stredne tvrdú zmes P0 White spolu s mäkkou P0 Yellow. Tieto pneumatiky boli navrhnuté pre široké využitie a dobre sa prispôsobujú lokálnym podmienkam i charakteristikám trate.